Dneska ideme spraviť pokus. Na tento pokus budeme potrebovať 2 poháre, takúto sodu, potom ocot, malú lyžičku a nejakú tácku alebo misku. Teraz príde moja kolegyňa, moja sestra. Poprosím potlesk. No dobré, tak môžeme začať. Ako prvé si zoberieme jeden pohár. Otvoríme sodu. A otvoríme sodu. Tú sodu vylejeme do toho pohára. Celú. Teraz ju zamiešame. A chvíľu necháme odstať a zatiaľ, dokým nám stojí, tak si do druhého pohára nalejeme ocot. Stačí. OK. A teraz je náš pokus. Počkaj. Ten ocot zamiešame, smrdí to ako. OK. A teraz buď to dáme takto, alebo my to budeme dávať do sody ocot. A ideme 3, 4. Hop. A malo by nám to takto vypeniť. Ešte pridáme trošku ocotu, dokým nám to pení, rýchlo. Stačí. A zase to vypení. A teraz zase pridáme ocot. No a už stačí, lebo všetko ocot minieme. A vypení. A toto by malo skončiť naše video. A ešte Damian vám povie, čo máte nám dávať. Like a odber. Čaute.